Aj s našou kamerou do areálu netradičných športov, aby sme sa pozreli, ako sa darí našim hokejbalistom. Hneď ako sme prišli, sme videli, že stále poctivo trénujú. Počas týždňa majú vyhradené konkrétne 2 dni, ktoré sa nezmenili. Tréningujeme sme na tom tak, že trénujeme útorok, štvrtok. Máme tu vekové kategórie od 8 rokov do 17. V blízkej budúcnosti ich čaká na domácom ihrisku zápas. Najbližšie do nás čaká prípravný zápas so Šalou. Včera sa to bolo práve opýtať na družstvo zo Šale, ktoré tam hrá nejakú mestskú ligu, že by si zahrať práve s nami, s družinou zápas, tak sme dohodli o 2 týždne útorok tú zápas so Šalou. Aj keď sa zdá, že chlapcov hokejbalistov je dosť, každý, kto chce, je na ich tréningu vždy vítaný. Chlapcov máme momentálne asi 25, to sú 4 brankári a máme 2 družstva. Hráčov do 16 rokov a potom starších od 16 do 20. Na veku nezáleží. Minimálny vek nie je a jediné, čo musí splňať, je to, že musí mať tenisky, rukavice, hokejko, prísť na tréning v teplákoch a zaradiť sa medzi nás. Hokejbalistov sme vyrušili v akcii, aby sme zistili, čo ich na samotnom hokejbale najviac baví a prečo sa teda rozhodli aj oni hrať. Tak ma to začalo baviť, lebo som hrala s chalmi aj na ulici, na denine. Tak hokej a ma to začalo baviť. Som išiel hrať. Kolektív a šport, behanie a hranie sa. Najviac je to kolektívny šport a proste je to zábava, je to lepšie ako sedieť za počítačom a tak.